Za život hore, všetci ruky hore. Za život hore, všetci ruky hore. Asi iba tak súkromne, že keď idem na túru a vidím, že je tam že sú tam odpadky, alebo tak, tak ich zbieram. Alebo teda v tom, na tom svojom vlastnom živote sa snažím, to aj čo v tej pesničke vlastne spievam, nikoho tým neodsudzujem, to treba povedať, ale môj názor je taký, že ja si myslím, že vedia byť aj pekné zážitky z cirkusov bez toho, že by tam bol nejaký utrapený medveď, alebo tak, ja si myslím, že medveď patrí do lesa. A tiež nepotrebuješ luxus k tomu, aby si bola šťastná v živote. To nie, to nie. To sme aj v klipe tak znázornili, ten luxus sme šli do takého trošku, sa šlo do takého extrému, že boli tam vlastne tanečnice v klietke, čo ale znázorňovalo to, že práve toto nie. A tento klip ste nakrúcali v prírode? Aj v prírode, to bola tá časť, kde som bola ja. Ja som bola na Lomničáku s mojimi parťákmi z Movie a to sme teda natáčali tam. A potom druhú časť, tá sa natáčala už bezo mňa, tam som nemala možnosť byť. Ja mám 4 najobľúbenejšie zvieratka na svete a sú to svište, kamziky, sliepky a čo bolo to tretie? Medveď. Rádio Slovensko. To sa dobre počúva.